Takže čau, dneska som Tex, no dneska si ideme zahrať Minecraft, no a ideme na to. Teraz mám modovaný Minecraft, lebo sa mi nechcel hrať taký normálny. Mám tu zbranie a hororovie, no mám tu málo akože tých hororových príšier, ale to nevadí, takže najskôr si naťažíme drevo. Aby sme mali, lebo oni sú silné a tie príšery a idú iba cez noc, takže musíme ísť čo najrýchlejšie. Mám tu ešte zbranie. Asi ste to videli u Syriakariho, ak ho pozeráte. A portál super. A volá sa to Timeless and Classics, tie zbranie. Takže toto. Ja som si chcel dať najskôr tak ako mal Syriakari ten mod, som si chcel dať, ale nedalo sa mi to, nešlo mi to dať do toho, mám to z Forgeu, ale nedalo sa mi ten mod, čo dal ten mod pack Syriakari, sa mi nedal dať, takže som proste zostal takto, že budem mať iba, no idem tu si získať nejaké jedlo a potrebujem hlavne posteľ, lebo pre 3 vlny stačia. Rýchlejšie sa mi kraftí takto. Tyčky potrebujem. Potrebujem iron na to. Potrebujem iron na tie zbranie, takže chvíľku. Najskôr by som si asi zrobil glock, alebo tak, aby som mal v základe, lebo prečo nie? Zrobím si sekerku ešte a posteľ si zrobím. Ešte čo? Lopatu si zrobím. Vlastne som ich mohol podpaľovať, čo? To. Dobre, je rovno upečené. Dobre, a idem si nájsť nejaký spot s nadom. Alebo idem do kejvky radšej, aby som... Oni vedia liesť po stenách, tu nie je nič, super. Tie hororové príšery, takže... Tak, no, uhlie si naťažím, aby som mal motorčky, lebo budete na tom videu vidieť holý pred, takže
Kryci. Tak. Aj. To je dobrá veľká kejvka, ty koksan, čo sú tu liany. Dobre. Musím si zvoriť nejako ten inventár. Tak. Chcel by som natočiť aj manhunt nejaký. Ale neviem či... jazera, super. Už len nájsť irony, lebo... Prečo som ho nepodpalil? Ja som úplný chuj. Dobre, jazero, dobre. Lavové a... Nice. Tak, jedlo asi bude stačiť zatiaľ. Idem hľadať nejaké štruktúry. Tam je asi ďalší portál. Nie, to je bažina. To je super. OK. Na čo som chodil? Som kretén. Dobre, idem asi majniť. Nice. Potrebujem gunpowder aj naboje. Tak prečo toho nehytlo? To si robí srandu. Nice irony. Zároveň aj... Počkaj, najskôr to idem troška osvetliť, aby... Dobre, je tu dostatok ironov, super. Ja to rozdelím asi na viacej epizód, tento Minecraft, aby to nebolo všetko v jednom. Dobre. Ešte tu bol niekde iron, či ten som vykúpal však. Dobre. Zrobíme pec. Teraz tam hodíme tie irony. Počkať, uhlie bolo tuto niekde.
8, zatiaľ to bude stačiť. Koper ešte budeme musieť naťažiť a čakáme, no. Dobre, takže už to možno mám aj vypečené. Tak. Prečo som si nezobral viacej dreva? Ja som úplný kreten. Takže ja proste... Ten ametist. O, čo robím? Tak, dobre. Tu by som mal... Dobre. Ešte idem naťažiť ten koper. Dobre. Ešte 5. Poď. Dobre. Už počkáme, nie? Poď. Ešte troška a dám tam ten koper. Dobre. Ametist budeme asi potrebovať, takže idem do toho. Aby som na scope, hlavne asi. To je asi jediné. Počujete to? To sú prvé zvuky. A za chvíľku príde ten hajzlík. Dobre. Idem, mám tu crafting, nemám tu crafting, nechal som ho tam. Dobre, musíme skôr vykraftiť iron block.
Nemám moc dreva. Naťažím tu posledné itromy a idem hore. Ešte sa tu vyspím predtým, lebo nechcem, aby ma tam čakalo nemilé prekvapenie. Prečo? Mám lunár síce, Origo, ale nedával som si skin, ani som... Teraz som sa ani nepripojil za Origo, takže nemám ani skin tuto. Nenastavil som si ho. Neviem, mne príde ako na nič ten skin, tak som si ho nedával. Mám minimapu na tomto. Ak by ste chceli z minihier alebo tak dajte mi do komentárov vedieť. Čítam si rád každý komentár. Sice ich tam mám extrémne málo, ale som rád, keď mám nejaký ako žiadny. Malo by sa to craftiť takto. Len tu má byť crafting a ja to nemám. Takže musím ísť hore. Lebo som postihnutý a kokso. Mám iba jeden crafting a ten sa... Môžete sa bloky ako posunúť. Dobre, tak v tejto epizóde si iba vykraftíme ten akože crafting a v budúcej epizóde budeme craftiť aj už zbranie. Dobre, nič tu nie je v pohode. Drevo potrebujem. Tak, to má za to, že tam dávalo do toho stromu. Dobre, tak teraz, kebyže takto... To mi nevychádza. Čakajte, pozrieme sa, ako sa to craftí. Aha, už viem. To nemal som mať crafting. Teraz by to malo byť. Prečo som... Neviem, som demont. Nie je to tu. To preto. Teraz, keď to dám tak, to dám tu. Tak. Yes, konečne. Ja nemám asi dostatok ironu však. Tak sa pozrieme. Sú takéto zbranie. Tu máme CZ-ko. 17, ja mám 6. No tak to je super. Nemám ani na to. No. A Glock 16 ani na to nemám. Takže ideme ešte. Takže to ste videli. Na budúcej epizóde budeme vyrábať zbranie, vyrábať náboje a ostatné veci. Teraz sme si iba ukázali, aké. Ukážem vám asi aj všetky zbrania, aké sú tu. Sú tu tieto Golden Deagle, to možno poznáte. CZ, to je taká automatická zbraň. Glock, to asi poznáte tiež. Deagle, to je to isté ako Golden Deagle. Oni sú, ak ste videli Deadpool a Wolverine, tak viete. Tu máme sniperky, iba dve. Táto druhá je z Netherite aj, takže to sniperky vôbec nebudeme vyrábať. No a potom
Na budúcej epizóde môžeme vyskúšať aj akačko vyrobiť. Alebo potom túto zbraň, táto je najsilnejšia z nich, ale potrebujem 4 diamanty a 84. A vlastne takto, asi tie dva blaze rody to nič. Alebo aj toho skara by sme mohli, no tak to asi. Tuto by sme mohli vyrobiť, no stacker, no neviem, proste ťažké to je, ale kebyže tak asi tuto, alebo akačko. Dobre, ja už asi končím, dúfam, že sa vám toto video páčilo, nechajte like, odber a my sa uvidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ, čau.